Dámy a páni, vážení hostia, prosíme vás, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny. Zároveň si vás dovolujeme upozorniť, že fotografovanie a vyhotovovanie akéhokoľvek audiovizuálneho záznamu je zakázané. Ďakujeme a prajeme príjemný zážitok. Augusta roku 1902 som sa ja, doktor medicíny Anton Ignatievič Keržencev. Dôvernejšieho priateľa, ako on som, nikdy nemal. Ale pri všetkých svojich sympatických vlastnostiach nepatril k ľuďom, ktorí by vo mne vzbudzovali úcť. Prekvapujúca povahová mekosť a poddajnosť. Čudná nestálosť v oblasti myšlienkovej a citovej. Prudká extrémnosť a nepodloženosť jeho ustavične sa meniacich názorov ma nutili hľadieť na ňo ako na decko. Alebo na ženu. Ľudia, čo mu boli blízki, sa snažili z lásky k nemu ospravedlniť všetky jeho nedostatky a nazývali ho umelcom. Predstaviť, aká krásna bola, keď som ju spoznal. Tak veľmi oškaredola. Líce bledé, koška na tvári neandravá, stará. A vrásočky! Teraz sú to vrásočky, ale prejde ešte rok a budú z nich hlboké brázdy a priekopy. Ale v mojich spomienkach ostane navždy taká
iba traja ľudia. Alexej. Ja. A Tatiana Nikolajevna? Vedeli, že som ju pred 5 rokmi požiadal o ruku. A dostal som košom. Bol som ponižujúco odmietnutý. Ja? Ten silný človek. Ten, čo nikdy neplakal. Ten, čo sa nikdy ničoho nebál. Ten stál pred ňou a triasol sa. Triasol som sa a videl som, ako si hryzie peľ. A keď som ju chcel objať, uprela na mňa pohľad a v ňom mala smiech. Moja ruka ostala vysieť vo vzduchu a ona sa dala do smiechu. Tebe vďačím za svoje šťastie. Nemám pravdu, Táne? A ona hľadela na mňa. Samozrejme, že áno. A oči sa jej smiali. Tak som sa zasmial aj ja. Tak sme sa smiali všetci traja spolu. Vidíš, keby si ho nebola odmietla, mohla si teraz tancovať s ním. Anton je vynikajúci tanečník. Tento nemiestný a netaktný žart mu skrátil život o celý týždeň. Pôvodne som mal v pláne zabiť ho 5. septembra. Už chápete moju paradoxnú situáciu? Tatiana Nikolajevna bola múdrejšia ako jej muž. A často sme sa rozprávali. No keď sme sa dorozprávali, odišla si ľahnuť k nemu. A bola šťastná. Prirodzene nebola to žiarlivosť. Žiarlivosť totiž predpokladá človeka prchkých a slabých rozvojových schopností. Čiže niečo priam protikladné mne. Povahy chladnej a rozvážnej. Keby nebol Alexej taký chodlavý, možno by som ho ani nebol zabil. No, napríklad jeho hlava. Tej mi je veľmi ľúto. No, bola to veľmi pekná hlava. Áno, áno, áno. Anatomicky dokonale vytvarovaná. Naozaj, jedinečný výtvor prírody. Kazili ju iba tie vyhasnuté a bledé oči slabo. Nebol by som zabil Alexeja ani v tom prípade, keby kritika bola mala pravdu a on bol naozaj literárnym talentom. Ale Alexej nebol talent. Literárny rozbor sa sem nehodí, ale po začítaní sa do niektorých neboštíkových diel každý trochu inteligentnejší človek zistí, že by sa bez nich pokojne zaobišiel.
Jeho prózy zaujali asi len stovku zbytočných mozgov. Boli dobré iba ak na rozptýlenie, ale nie pre život. Hlavne nie pre nás, ktorí sa život snažíme rozlúštiť. On len zaberal miesto tým, ktorí sa o to snažia. Spisovateľ má silou svojho myslenia a talentu vytvárať nový život. Ale Alexej iba opisoval starým, nepokúšajúc ani odhaliť jeho tajný zmysel. Nech je útechom jeho žialiacim obdivovateľom, že v jeho dielach nebolo nič nové ani veľké. Akokoľvek môže sa veľo pôsobiť sympaticky, bol to človek plakomý, ješitný, radujúci sa z bezbrehe. Vy mu neviete odpustiť niečo iné. A čo? To, že je mojím mužom a že ho ľúbim. Prosím vás, nechajme mŕtvych mŕtvymi. Môžem? Napísal som poviedku. Ale chcete tromfnúť Alexejov literárny talent? Prepáčte, len žartujem. Samého ma prekvapilo, aké je to vlastne jednoduché. No, tak povedzte mi, o čom je. Prosím. Povedzme, že ja, doktor Keržencev, vás milujem. A že ma nesmierne rozčuluje, keď vás vidím s talentovaným Alexejom. Môj život sa nevydaril. Kvôli vám. Ste neobyčajne krásna, ste mladá, múdra, máte vynikajúci účes. Tak sa to páči Alexejovi. Vynikajúci. Tatiana, premýšľal som o všeličom a okrem iného ma čoraz viac dráždila myšlienka spáchať nejaký hrozný zločin. Tak som sa rozhodol prísť k vám. Teda môj hrdina. Len tak nenápadne prísť a pomstiť sa manželovi. Hrdina je lekár. Čo si o tom myslíte? Hrdina ho nenápadne otrávi. Alebo mu naočkuje nejakú chorobu. Nie. Nevýhody nakazenia nejakou chorobou sú celkom zjavné. Dlhotrvajúce utrpenie samotného objektu. Celé by to bolo veľmi hrubé, neinteligentné. A napokon by si žena určite našla v mužovej chorobe radosť z ošetrovania a starostlivosti. Navyše, ak by ho nenápadne otrávil, ako by sa dozvedela, že to urobil on? A musela by to vedieť? Jednoducho príde a zabije ho. Jednoducho. A nemohol by ho ten váš hrdina zabiť radšej v stave šialenstva? Potom by sa uzdravil a vrátil sa k svojmu... pohodlnému životu. To bude strašné. Ten hrdina chce zabiť, pretvaruje sa a dokonca o tom rozpráva. A ešte komu? Manželke obete. Šialená dramatická hra! Sám fakt odňatia života človeku ma neodrázal. Vedel som, že je to zločin, ktorý sa prísne trestá podľa zákona. Ale veď takmer všetko, čo robíme, je zločin, ale slepý to nevidí. Pre takých, čo veria v Boha, zločin pred Bohom. Pre ostatných, zločin pred ľuďmi. Pre takých, ako som ja, zločin pred sebou samým. Ja osobne by som pokladal za zločin pochopiť nevyhnutnosť Alexejovej smrti a nezavraždiť ho. Predraha pre zločinca nie je tým najstrašnejším väzenie ani súd, ale on sám, jeho nervy, mohutný protest celého tela vychovávaného v istých konvenciách. Nebal sa!
som sa sám seba a to bolo najdôležitejšie. Tak som starostlivo zhromaždil všetky údaje zo svojej minulosti. Zvážil silu svojej vôle, ktorá svojou silou a odolnosťou zatieni aj najväčšie mysle sveta. Pevnosť neopotrebovaného nervového systému. Hlboké a úprimné opovrhovanie panujúcou morálkou. Až som pocitoval relatívnu istotu v tom, že sa podujatie skončí šťastne. Ha ha ha!
Nadpriemerný herec, schopný spájať prirodzenosť hry, dosahujúcu miestami stupeň absolútneho splynutia s predstavovanou postavou s neochabujúcou chladnou rozumovou kontrolou. A niektorí profesionálni herci s tým mávajú problém. Ale ja! Preto som aj ja kedysi pomýšľal na divadlo, ale zavrhol som túto hlúpu myšlienku. Pretvárka, o ktorej všetci vedia, že je pretvárkou, už stráca svoju jedinečnosť. A okrem toho mám aj krásny hlas. Sú len dve kategórie nižších tvorov, ktorých dôveru som si nikdy nevedel získať. Ženy a psi. Večierok u starej Karganovej. Thank you.
z prítomných si nevšimol, že tanier, ktorý sa rozletel pod mojou rukou, bol zvrchu prikrytý servítkou, aby som si neporezal ruku. Ani vlastné deti som nemala tak rada ako tento tanier. Celý glazurovaný od tie helky. Ospravedlňujem sa, naozaj som nechcela. Pardon. Nevadí. Dá sa vám veriť. Pravda, že? No.
Nedá. V tej chvíli som si predstavil, že som jej cudzí. Že som cudzí všetkým ľuďom na svete, že moje ja je zakliaté na večné časy do tohto jediného väzenia, do mojej hlavy. Nahnevane som buchol pesťou do stola, začal som vykrikovať same nadávky. Pravdy. Uvedomujete si, že vaše ambície enormne prevyšujú váš talent? Na čo talent? Stačí, že si profík banálnej akrobácii. Ja vám rozumiem, že nosíte masku, ale prečo takú škaredú? Svoj slizký charakter ste sa rozhodli zakryť veľmi podpriemerne zahratou hyenou. A vieš, čo sa o tebe hovorí? Absolutne nič. Prečo sa tak nevkusne a neohrabane driapeš po tom zhnitom, červotočmi prežratom spoločenskom rebríčku? Aby si mohol zasadnúť na to výkalmi vyhriate ihrielko. Ty celý svoje petolí začstvom pokazené súpy. A pozvoľ na začať hniť v naschnote svoje lenivosti a výbohy. A keď sa celý zahradený do seba prehnieš až na samotné dno a budeš si myslieť, že hlbšie sa odprehnú nedá, svojou ješitnosťou sa prehnieš súpy. Nepudrované pseudo-celebrity! Vy ukričali, vyletali, zrelativovali, slnečná! Zdeleujali, klamári, ukradené stovky, egoisti, zeskrpené jednomohľadári, zacionári, plantiaci a zapre, a byl som sa aj s obrovským percentom nezamestnaných. Celý čas som vedel, že spiem. A že je to náročky. Jednoducho mi spôsobovalo potešenie byť ich. Hovoriť im pravdu do očí o tom, akí sú. Je snáď každý, kto vraví pravdu, blázon? Smial som sa a rozmýšľal, aký som neobyčajný a skvelý herec. Potom som šiel spať a pred spaním som čítal knižku, ktorú napísal Guy de Maupassant. Bari, blázni čítajú knihy a majú z nich pôžitok? Bari, spia ako zarezaný. Nie. Blázni nespia. Blázni trpia a v hlave sa im všetko múti. Chce sa im spustiť na všetky štyri a prikrádať sa potichu. Zrazu vyskočiť a skríknuť. Rehotať sa a zabíjať. Ale ja som spala ako zarezaný. A to blázni nerobia. Ha, ha, ha.
Tak čo, Lúbok, ako ti slúži zdravie? Všetci známi boli po náhodnom stretnutí so mnou nesvoj. Ľutovali ma, navštevovali. Rozprávali sa so mnou akousi neznámou lámanou rečou. Lebo moja choroba bola už všeobecne potvrdená. Len ja som vedel, že som úplne zdravý. Dospel som do štádia, kedy som mohol spáchať akúkoľvek protizákonnú vec, nestratiť pritom úctu okolia a nebyť stíhaný. Pri pohľade na ľudí som premýšľal. Keby som chcel, môžem zabiť
Toho? Alebo aj toho? Teba. Teba. Alebo teba. A nič sa mi nestane. Zo samej radosti som sa rozhodol navštíviť Tatianu Nikolajevnu a Alexeja a vychutnať si novú blázna. Na znak úcty priateľov som sa rozhodol priniesť pták. Čo ale podaruje taký blázon? Aľoša, dovolil som si priniesť ti dar. Ťažidlo. Ťažidlo? Ťažidlo? Nemuseli ste si robiť starosti. Milujem sklo. Strašne dlho som si kral ťažidlo. Teraz sa nestratí ani jeden papier z tvojej tvorby. Ďakujem. Drahý, cítite sa už lepšie? Áno, drahá Tatiana Nikolajevna, cítim sa dobre. Nikdy predtým ma nenazvala drahý. Stačilo len získať nálepku blázna. Mali by ste si dať voľno a ísť niekam na výlet. Áno, rozhodne chodím to šalvo. Ešte niekomu niečo vyvedieš. Ale prosím ťa, čo by som ja komu mohol vyviesť? Všetko. Ešte niekomu hlavu roztrepeš. Alexej. Roztrepať niekomu hlavu, čo sú toto za nápady? Kde sa to tak hovorí, že hlavu? Švácneš ho napríklad takýmto skvelým ťažidlom a je poňom. Som veľmi rád, že sa ti páči, Aleša, ale... S takýmto ťažidlom len ťažko niečo rozbiješ, to naozaj je príliš ľahké a krehké. Aké ľahké, veď to je ťažidlo, nie ľahčidlo. Máš pravdu, humorom v sebe vlastne ti vytvoľali sme. Ty si lekár, začínalo to byť zaujímavé. Práve tú hlavu som chcel preraziť a teraz tá istá hlava uvažovala o tom, ako k tomu dôjde. Takže ty najlepšie vieš, ktoré miesto treba trafiť, tak? Alexej, nejakým hrotom, keby si tak dobre dal. Hypoteticky do spánkovej oblasti, alebo ťa. Ja už mám nemôžeš prestať. Alexej! Tanička, čo je? Prestaň! Ty vieš, že nemám rada takéto žarty. Od chvíle, ako som mal Alexejov život v rukách, ja som k nemu pocítil osobitnú náklonnosť. Hašilo ma pomyslenie, že pije, je, žije a teší sa iba preto, lebo mu to ja dovoľujem. Boli sme ako starí vajdička a mladí. Jediné, čo nás nepokojovalo, bolo jeho veľké zdravie. Bál som sa, že umrie skôr, ako bol bez pôvode k vražde. Keď som 29. augusta o 5. hodine po obede vošiel do AG Alexejovi do pracovne, ťažidlo stálo na svojom mieste. Hovoril som jasne, presne a oddeľoval som vety. Zároveň som sa díval na ručičku hodín a pomyslel som si, že keď bude na šestke, stanem sa vrahom. Vnímal som Alexejovo bytie srdca. Pulzovanie krvi v sluchách. Nečujnú vibráciu mozgu. Pri akej myšlienke jeho mozog odumrie? Jasnosť môjho vedomia nikdy predtým nedosahovala takú hĺbku a intenzitu. Bol som ako Boh. Videl som nevidiac. Počul som nepočujúc. Vedel som nemysliac. Zostáva 7 minút. Hneď sa vrátim. Odišiel. Čo teraz? Tatiane sa zrýchlil dých.
Tatiana. Alexej? Alexej, on... Čo on? Iba si myslíš, že ťa chcem zabiť touto vecou. Opatrne som vzal ťažidlo. Celko, pokoj. Pomaly som sa blížil k Alexejovi. Ona si myslí, že ma chce... Vyhol som... Pomaly. Rovnomerne som dvíhal rúčku. Áno, ona si myslí, počkaj. Alexejová ruka zastala a letno sa usmiala. Udrel som ostrým koncom do slúch. Bližšie k teme, dlako goku. A keď spadol, nahol som sa a udrel som ho ešte. Nie, takto nie. Takto nie. Nech sa páči! Cítil som ťaživo. Celkom rýchlo. Priskočil som k Alexejovi. Ona si myslí, áno, ona si myslí, udrel som. Počkaj. Udrel som tupou časťou do čela. A keď spadol, nahol som sa a udrel som ho ešte mnoho raz. Hlava bola roztrieskaná. Zastal som a prehadzoval si ťažidlo v rukách. A ona si myslí. Zimoj i letom strojna ja. Počkaj. Alexejova ruka zastala a letmo sa usmial. Hodil som mu ťažidlo do hlavy, do oblasti nosa a očí. A keď spadol, nahol som sa a udrel som ho ešte dvakrát. Áno, dokopy tri razy. Raz keď stál a dva razy na zemi. Na.
prečítal knihu, ktorú napísal? Hidemopasa! Oči som mal čierne, pekné, priame. Cítil som únavu po celom tele, bolo mi asi ako hercovi po veľkolepo záhranom predstavení. V mysli sa mi mihali úrivky viec moje roky. Vynárali sa mi pohyby, ktoré som robil a vravel som si... Toto a hento som mohol povedať a urobiť lepšie. Ale so svojím improvizovaným... Počkaj. Som bol nadmieru spokojný. Počkaj! Schytil som sa za vlasy a uprostred izby, už sám neviem prečo, som nahlas povedal. Stalo sa to, čoho som sa najviac bál. Spustil som sa na štyri a začal som chodiť štvornožky po izbe. Keď ma prišli zatknúť, našli ma v hroznom stave. Roztrapatený, roztrhaný šaták, bledý, strašný. Myslel som si, že sa prepravujem, ale naozaj som bol šialený. A teraz som šialený. Najhoršie. Najhoršie bolo, keď som zistil, že nepoznám sám seba. Dnes už viem, že túžba chodiť po štvornožky, ako aj ostatné túžby, boli zrejme iba výsledkom autosugestie. Neodbytná myšlienka, že som šialený, vyvolávala aj šialené túžby a len čo som ich splnil, vysvetlo, že nemám nejaké šialené túžby a teda nie som šialený. Je to úvaha celkom prostá a logická. A napriek tomu som chodil po štvornožke. Tak kto som? Čo? Ospravedlňujúci sa blázon, a či zdravý človek háňajúci sa do šialenstva. Pomôžte mi vy. Či vo vašich hlavách nemyslí tá istá podlá ľudská myseľ, večne klamúca ako v tej mojej? Pravda. Pravda, vy ste nikoho nezabili. Nebili ste sa len kvôli tomu, aby ste sa bili. A keď sa večer chodíte prechádzať mestom, bez problémov hodíte pár drobných žobrákovi, a to iba preto, aby ste v sebe nadobudli pocit, že ste spravili dobrý skutok. Nie ste šialení. To všetko dokazuje, že ste úplne zdraví. A napriek tomu sa môže prihodiť celkom nečakaná vec. Zrazu vám zajtra, alebo teraz v tejto chvíli príde do hlavy hlúpa, ale nebezpečná myšlienka. Nie som náhodou šialený. Čo potom bude s vami? Taká hlúpa, nezmyselná myšlienka, človek by sa aj zasmial. Ale skúste ju odohnať. Skúste ju zasunúť medzi ostatné myšlienky do svojej hlavy. Dennodenne bez problémov prechádzate okolo vrátnice. Kým vám niekto nepovie, že pred 5 rokmi sa pošikte v tejto vrátnici obesil vrátnik. A dosť. Od zajtra okolo vrátnice neprejdete tak, ako dovtedy. Čím v neskoršiu hodinu okolo vrátnice budete prechádzať, tým pomyslenie na stretnutie s neboštíkom bude väčšie a väčšie. Je to toho isté, ako keď čakáte na peróne a vidíte, ako prichádza vlak. Čím rýchlejšie sa blíži, tým u vás rastie nutkanie, možnosť pod ten vlak skočiť. Tak, ako keď sa na streche vysokej budovy dívate dolu a z nenazdajky vás prepadne myšlienka, že by ste skočili. Nie preto, že by ste sa nevedeli vyrovnať s týmto životom, ale preto, že vám v tom skutočnosti nikto nemôže zabrániť. Všetko iba vo vašej hlave. A v tej chvíli opatrne preliesť zábradlie a skočiť. Predstavovali ste si niekedy svoju vlastnú smrť? Ale pohreb? Pohreb. Kto by prišiel? Kto by plakal?
to by úprimne plakal. Koľko by ich bolo, koľko vencov by vám doniesli s akými nápismi, navždy náš. Takú pieseň by vám zahrali iba v domienke, že vy by ste si želali takúto pesničku na svojom pohrebe. Šialené predstavy. Ako fakt, že ľudia stále chodia do divadla. Divadlo je absolútny nezmysel. Pretvárka, o ktorej všetci vedia, že je pretvárkou, stráca svoju jedinečnosť. Prepáčte, ale je to tak. Napriek tomu čas od času prídete do divadla a herec vás napriek všetkej lži dokáže rozosmiať, pobúriť, rozplakať. Vaše telo plače, hoci mysel vie, že všetko je to hra, lož a pretvárka. Keď som ešte chodil do mojej ordinácie, chodil som okolo akadémie, kde sa učili mladí herci. Na dverách mali nápis: zahráme všetko. Zahráme všetko. Ja neviem, že kto je tam blázon. Zahráme všetko. Nezahrajú. Nech len skúste zahrať blázna tak, ako ja som ho zahral u Karganovovej. Aby im to všetci uverili. Ale potom by ich museli zobrať do bláznica. Lebo blázna bez toho, aby vy ste boli blázon, nedokážete zahrať. Tak, aby vám to všetci uverili. Tak ja neviem, či sú šialení tí mladí ľudia, čo to tam napísali, alebo tých, čo ich učia. Ani oni nedokážu zahrať všetko. Napriek tomu ľudia chodia do divadla, tak kto je tu blázon? Tak potom ste šialenci vy. Tak vy všetci, ako tu sedíte, ste blázni. Nechcete si položiť po štvorožky? Prečo? Jasné, prečo by zdravý človek chodil po štvornožky? Je pochopiteľné, že predstava chodiť po štvornožky pre zdravého človeka je absurdná. Napriek tomu vaše prvé kroky na tejto zemi boli po štvornožky. Skúste to niekedy. Keď budete sedieť doma po namáhavom dni na posteli, skúste o tom popremýšľať. A uvidíte, že pocítite túžbu, celkom slabú linku, túžbu zošmiknúť sa zo stoličky a trošku si položiť po štvornožky. Vidieť tento svet z úplne inej perspektívy. Stáť všetkými končatinami pevne na zemi. V skutočnosti vám to nikto nemôže zakázať. Ak naozaj chcete. Nikto. A počkajte, ešte o tom nepremýšľajte. Ešte vás budem potrebovať. Života budem študovať. Obkolesím sa knihami. Vezmem si všetku moc vedomostí, ktorými sa ľudstvo píši. A vynájdem vec, ktorej potreba dávno dozrela. Ešte neviem, čo to bude. Či choroba, náboženstvo, alebo zbraň. Každopádne to bude silnejšie ako čokoľvek, čo tu už bol. A keď to vynájdem, vyhodím do povetria túto prekliatú zem, ktorá má toľkých bohov, ale chýba jej jediný večný